Ahojte, drahí kamaráti, dneska sa pozrieme na to, čo sa deje na našej influscéne. Pozrieme sa na spor medzi finalistkami Českej rúže pre nevestu a Honzom. Taktiež sa pozrieme na to, že Tadeáš Kubienka a Denisa sa znova skamarátili a taktiež na to, že našu milú šopaholik Adele vyhodil muž z domu. Takže poďme na to. Šopaholik Adele a jej škandalózne vzťahy sú nekonečnou studnicou zábavy pre ľudí, ktorí točia podobné videá ako ja na YouTube, pretože jej vzťahy sa rýchlo menia, jej obydlia sa rýchlo menia a najnovší vzťah, ktorý mala s nejakým starším pánom, tak tiež nedopadol šťastne, pretože ľudia na ulici videli Adelu aj s jej taškami, že vyhodenú z domu. Prečo tak tomu bolo? Podľa všetkého to bolo kvôli tomu, že Adela je lína, čo si myslím, že naozaj je. A to sa nepáčilo matke jej priateľa, ktorá ju podľa všetkého vyrazila z jej domu. Jen tak odešla nebo se rozčílila. Ale nevím, Kájuško byla tam nějaká prostě s mámou, tam prostě proběhlo něco. Nebudu volat policii, Mirko, seru na to. Policie nemá čas, vole, tady hledat nějakou bláznivou, vole, internetovou, vole, šílenkyni, jako. Samozrejme, špekuluje sa na internete aj s inými alternatívami, ako to celé bolo, pretože som už videla aj nejaké správy medzi Adelou a nejakým človekom, kde tvrdila Adela, že akože to plánovala, že odíde odtiaľ. Každopádne, ja si myslím, že môže to byť kľudne tak, že ju vyhodila jeho matka z bytu. Ona proste iba rozpráva všelijaké blúdy, aby vyzerala ako neviniatko, akože za to nemôže, že ona to mala už naplánované a takto, pretože Adela nie je zrovna podľa mňa najdôveryhodnejší človek v penále. Nie to sa hovorí, že najostrejšia tuška v penále, ale proste Adela nie je zrovna z tých najinteligentnejších ľudí v showbiznise československom. To je môj názor. Môžete mi napísať váš názor sem dole. Môžete mi napísať taktiež, že či si myslíte, že Adela si nájde nového priateľa behom 2 alebo behom 3 týždňov. Lebo Adela naozaj tých chlapov strieda, až je to neuveriteľné vzhľadom k tomu, že naozaj nevyzerá ako nejaká super tutti frutti modelka, ale vždy si dokáže nájsť chlapa a to je na nej obdivhodné. Ideme k ďalšej téme. Ďalšia téma sa týka 2 českých influencerov a to je Tadeáš Kubienka a Denisa Koužilková. Denisa a Tadeáš sa pohádali po tom, čo mal Tadeáš psychózu a hádali sa v podstate o tom, že Tadeáš bol toxický človek. Denisa vlastne v tom najhoršom Tadeášovom štádiu sa s ním prestala kamarátiť, lebo zistila, že Tadeáš ňu kýdal proste Simone a taktiež kýdal aj na Simonu, to je ich ďalšia kamarátka a rozpadlo sa im celé dlhoročné alebo iba 2-ročné priateľstvo, kde spolu oni tvorili aj brutálny content na YouTube a to bolo podcast, kde vlastne riešili takéto nejaké škandály podobné ako riešim ja, avšak v ich podaní to bolo oveľa tvrdšie. Ja sa snažím hovoriť všetko veľmi neutrálne, pretože keby hovorím tak, jak si to myslím, tak by to mnohí nerozchodili a pravdepodobne by mi nejakí tí influenceri aj odstrelili hlavu. Keby ináč ja začnem hovoriť, tak to by sa asi postrali a všetci by sa mi vyhrážali. A to nie je zrovna pozícia, v ktorej sa chcem nachádzať, lebo ja chcem žiť svoj život v pohode a s láskou, takže všetko hovorím veľmi neutrálne, aby mi nebolo ublížené. Však späť k Denise a Tadeášovi. Jedného krásneho dňa, alebo skôr večera, Tadeáš zdieľal takúto storku o Denisinom ex. Víte, dochodí do mojho fitka turecký král Yunus a jak jsem byl na té infodobárně, nebo jsem tam koukal, co tam bylo, jako lidi šutují o mě, tak jsem viděl, že Yunus má nějakou novou paní, bo to tam prostě řešili. Tak to rozkliknu a říkám, ty vole, já tu holku nějak znám, vole, já znám to její Instagramový jméno. Hej, ta týpka je totální sugar fan. A vypisovala mi celou tu kauzu, když jsem měl s Denisou, tam mi furt vypisovala nějaký hejty a týpka teďka se tahá prostě s jejím ex. Crazy. Takže to by asi možná pan Yunus měl vědět, že tady ta jeho nová girlie jakoby je Denisa fan, ale no, snad mi nedá po hubě ve fitku, ale chlape, měl bys to vědět. Mr. Tadeáš Kubienka just made my night. Mr. Tadeáš Kubienka just made my night. I might even call him up on the phone
A prostě poděkovat, že jsem se dneska večer pobavila. Kdo ví, ten ví, kdo neví, ten neví. Denisa sa hneď toho chytla a s Tadeášom telefonovala. Jedná sa o to, že ako ste mohli počuť u toho Tadeáša, jak rozprával, že Yunus, to je Denisin ex, vlastne má pakty s nejakou jej fan. Kvôli tomu teda sa Denisa rozhodla kontaktovať Tadeáša a mali spolu super srandu, spolu sa zasmiali, tak možno, že sa to ich priateľstvo znovu nejak obnoví a napriek tomu, že jeden na druhého kýdali neskutočným spôsobom, tak by to podľa mňa mohlo fungovať, lebo oni si aj s určitým odstupom času mohli uvedomiť, že jeden druhému chýbajú. No a ideme k poslednej téme. Skončil sa nám Bachelor, ja som myslela, že už o Bachelorovi ani natáč nebudem, že už to nebude nikoho zaujímať, ale dejú sa tam naozaj zaujímavé veci aj napriek tomu. Mohli sme sa dočítať v našich médiách, že je nejaký spor medzi Sabčou a Mary, medzi tými účastníčkami, medzi finalistkami tejto show, ktoré naozaj najviac bojovali za srdce nášho Honzíčka. Sabina sa k tomu rozhodla vyjadriť a to takýmto spôsobom. A z Denny. To jsou 2 holky, s kterými se jako nevídám, ale jinak s každou se prohodím slova, prostě máme co si říct, až teda u Mary. Mary je prostě pro mě, dokážu se s ní pobavit, ale nebudeme nikdy kamarádky za mě. Mám trochu takový tušení, že možná Mary psala Honzovi nebo nějakým způsobem kontaktovala po té show a snažila se ho možná přesvědčit k něčemu, třeba co není úplně fér vůči tobě? Odhadla jsem to správně? Asi tak nějak, no. Nepřišlo mi, že by tam jako se snažila nějak jako na sílu navázat nějaký kontakt, prostě občas něco napsala. Pokud to takhle bylo myšlení, tak já jsem to v tom neviděl. Ale potom jako je pravda, že se staly nějaké věci, které třeba ani mně nebyly úplně příjemné. A tak nějak jsem se jako snažil většinou zastat Sabiny, no, protože to je tak holka, kterou jsem si vybral. Dokážu se s ní pobavit. Teď jsme vlastně byli i na tom plese spolu, kde jsme si vlastně sedli všichni u stolu. To mi udělali asi na schvál, nebo já nevím. Ale jakože normálně jsme si povídali. Nebyl tam nějaký jako velký hrot, možná pak ke konci, ale... Ke konci? To se stalo zase, ke konci. proč já mluvím? Sabi, ty si ale nabíháš sama, nezlob se na mě. Já prostě neumím. Tak Honza nám ten hrot objasní. Hroty objasňovat nebudu. A ľudia drahí, ja si myslím, že Sabina, jak sa vyjadruje na tej kamery ohľadom vzťahu Honza versus Mary alebo Honza Sabina, tak Sabina si za každým viac a viac ubližuje, pretože oni by mali podľa nejakej zmluvy hrať, ja neviem, možno 3 mesiace, možno 6 mesiacov, že spolu naozaj sú, ale každé jej vystúpenie viac a viac ukazuje realitu, že spolu nie sú a bohužiaľ Sabina nie je dobrá herečka, takto sa podľa mňa nehrá nejaký zamilovaný vážny vzťah a to sme mohli vidieť od začiatku aj na tej kinopremiére, keď boli spolu aj teraz a darmo to hrajú, že áno, my sme spolu, to je podľa mňa veľký bullshit a Honza je buď sám, alebo možno spáva s Mary, ale iné tam nič nie je. Ešte aj v tomto videu, jak sme mohli vidieť, že jak si tu Mary obraňoval, no akože ja byť s ním, kopačku by dostal chlapec. Toto sa jednoducho nedelá. Buďatko aj Sabina. Nezávidím jej. Nechcela by som byť jej koži. Aj keď dobre, však oni tam išli v prvom rade podľa mňa každý s tým záujmom, že zviditeľnice, aby mali nejaké spolupráce na sociálnych sieťach alebo podobné blbosti. A to dosiahli. Neišlo im tam podľa mňa o lásku. A tu nedosiahli, tak je to totálne uprdele. Aj keď musí byť pre tú Sabinu ťažké, keď je s človekom, ktorého nemiluje a mal si to hrať, že áno, Ježiš, my sa strašne milujeme a strašne nám je dobré. Není to buhvico také hrať. Môžete mi vy napísať do komentára, že čo si myslíte o týchto prípadoch, ktoré som tu poriešila, taktiež, že čo si myslíte o mojom kokuškovi, super zábavnom psíkovi, ktorý najradšej spí na svete. A taktiež mi tam môžete poslať 3 srdiečka na podporu algoritmu, lebo som jediná slovenská youtuberka, ktorá videá točí denne. Keď ma chceš ešte trošku nad rámec podporiť, tak mám Hero, kde mám extra videá, ktoré nemôžeš vlastne vidieť tu na YouTube. Budem rada za každý like a odber a vidíme sa zajtra. Mám vás moc a moc ráda. Ahoj!